musím s vami niečo prebrať. Niečo, čo mi dlho stojí v hlave. A to je, že ideme na našu prvú rodinnú dovolenku. Bude to podľa mňa zaujímavé, lebo už sme traja. Ja, Bianka a Mali. To balenie podľa mňa bude dosť náročné, ale nejako to zvládneme. Náročné myslím preto, lebo moje auto nie je dostatočne veľké na to, že ideme kočík brať, do toho 4 kufre, lebo sme traja a pre malého treba neskutočne veľa vecí. A takisto pre mňa aj pre Bianku. A za druhé musíme zobrať aj vaničku na kúpanie. Je toho proste veľa. Takže ja som veľmi zvedavý, že ako to dáme. Lebo zajtra budem nadávať ako chorý pes. Fakt, ako chorý pes. A ja sa veľmi teším na to. Lebo ja Tatry mám veľmi rád. Ja si tam chodím fakt vypnúť, oddychnúť. Mám sám pre seba také prekvapenie, ktoré uvidíte v ďalšom vlogu. Takže nenechajte si ujsť ďalší vlog. A na to prekvapenie sa veľmi teším. Idem si to fakt užiť. Je to môj detský sen. Všeobecne tieto videá točiť som chcel už ako 16-ročný. A postupom času, ako ich točím, zistím, že si fakt plním ten sen, keď som mal 16-17 rokov. Škoda, že som ich nezačal točiť vtedy, ale čo už. Prišiel ten správny čas teraz, tak teraz to robím. Idem sa to pokúsiť pobaliť, tak prajte mi šťastie, vyšmilák, aby som to zbalil všetko tak, ako potrebujem. Čo by som k tomu ešte dodal? Nič. Stačí iba to, že poďme sa baviť. Neviem poriadne luskúť? No neviem, poďme sa baliť. No, akorát som sa začal baviť. Respektíve idem dať všetky veci, ktoré bereme do Tatier, do auta. Ako bude to za hru. Neviem, ako to tam popracem, ale toto sú len čisto moje veci. A potom ešte ostatné veci. Bude to za hru. Tak, sledujte. Budem nadávať. Ale to dám. Toto je len začiatok. A ja už mám pol kufra plného, lebo príde ešte kočiar. Veľká vanička, ktorá sa tam nejakým spôsobom musí obchať. Krásne. Krásne toto. Ale nie, nebudeme nadávať, predsa sme nejakí majstri. To tam nejako dáme. Presunul som si auto čo najbližšie ku vchodu, aby sa to logicky lepšie nosilo a idem to tam postupne nejakým spôsobom ukladať.
je to lepšie, ako som si myslel. Tak asi to obcháme. Som spokojný so svojimi puclami a legom. Vždy ma bavilo skladať Lego. Musel som to v mojom kufri troška preskladať, lebo som sa dozvedel, že bereme aj iné veci, ako som počítal. Ale myslím si, že je to dobré. Zvládol som to. Zbalil som si niečo, čo chcem použiť počas jazdy. Hodil som to na spodok. Na statív do auta. Sme pobalení, už iba nadstaviť do toho, sadnúť do auta a môžeme ísť na to. A sme pobalení na ceste do Tatier. Let's go! Krásne a zdraví sme prišli do Tatier a môžeme to začať vybalovať. Krásne ma je vidno. No. Pozerám sa na tie Tatry každý jeden raz, čo som na chate. A nikdy sa neviem vynadívať na tú nádheru. A ten kľud, že je tu ticho. Fakt ticho. No, prišli sme na chatu, spravili sme poriadky, nachystali si veci, Bianka sa išla prejsť malým. A ja konečne si tu idem sadnúť a idem si vychutnať ten výhľad na tie Tatry. Takže ak sa ti toto video páčilo, alebo vám páčilo, nezabudni mi dať like a odber. Fakt, odber je dôležitá vec. Ako nie, do komentáru napíš, čo sa ti nepáčilo, čo sa ti páčilo. A ja si idem fakt vychutnávať tieto Tatry.